Tu sme. Vy ste kto? A vy ste kto? Vy ste kto? Rýžu, meso. Jednu celú rybu, patkania. Dáme do patkania. Poďme ešte tu do lesa hľadať háda. Málo. Zmrdí. Horší jak cigáni, no ale tam. S nimi, kámo, keď sa dá. Tak, Marco. Popularita je zmija. Popularita je televízii, keby sme si zahrali v televízii, ja by som išiel napríklad do toho. Šláger. Do Šláger. Do Pelerana. To je môj dedo chce, aby ste tam išli. Kde? Do Šlágru? Do Šlágru, potom do... Čiže, pozývame vás dneska na zabavu tu v... Kde je to, kamarát? Však Vyšné Hagy. Vyšné Hagy. Na salóne, tam, kde operujú. Nemerať mŕtvým, aby stali z mŕtvych. Budú tu ľudia, kamarát. Nie, tu iba zvieratá. Si mohli zobrať. Ideme, cigáni. Dneska ideme Repúvac, dneska ideme. Krásny rezort, ne? Čo ty, Jato? Sa ti páči, ne? Jak robím a stojíš? Sa mi páči, jak kúka stojí, jak robíme. Takže, ne? Páni, kolečkovské trio, najlepšie trio na celom svete. Chceš kravať? Testo na speci kosti. Ale ešte si dám si tie. Počkej, toto nie. Toto si nemala robiť. Toto jednoši nemala. Cigaretli z bočného vrecka, toto jednoši nemala robiť. Že by ste vy bezo mne pesničky vyberali. A co keď dnes dám rád? Marcel, a čo keď Marcel dnes dá hrať? Ja mám uši. Máš uši na to, ne? Čiže Bystr je celý červený? A Samo je celý mokrý. Však ja nemôžem za to, sú mokrí z teba, Marcel. Horšie jak cigán. To si to pozri. Že to zadarmo tak hrať? Teraz mu...
tradícia. České litro, rok je tradícia. Že sa na ňom zrejdú všetké muzikanty, že sa na ňom zrejde celá partia. Že sa na ňom zrejdú všetké muzikanty, že sa na ňom zrejde celá partia. Za všetko jednu bahána, že keď odkým aj to, čo pôjde. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz, to svetí rovnako na všetky tam, tak sa nebráť. Teraz vo svete rovnako na presne takisto. Nožné mikiny, kostýmy sakať, pláž, bikiny, leto nás čaká. Barvy kvetov letia vzduchom, čo je to skutočne. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. To svieti rovnako na všetkých z nás. Všetci vôbec taký celý klub. Vôbec všetci s nami, aj tí baví, bez vás celá hlavy. Vôbec skáče celý klub. Jak mamy? Chcę fotkę z nim, zdjęcia. Krzysztof Kolumnus. Čo bolo dneska? To čo bolo dneska? To bolo strašne super. Strašne veľa ľudí bolo. Ty kokos, brutál to bolo dneska, akože ďakujeme ešte. Dítě vyjde lasinou. Tuka, au. Pár tisícká, krásnější, než jsou prachy. Je pár slov šeptaných do hlasů. Píťo pri Lucii, opa. Myslí, ak povieme, že niekto má akcent. Čo ja viem, že mňa to nezaujíma. Ja mám 100 rokov, ja idem domov už na týždeň. Bola, keď budeme na vojne išli. Bolo to, čo vy máte? Ideme na Ukrajinu. Ste kúpili novú dodávku? Ideme na front. Fínu, čo si môžeme dovoliť? Za 4 piva, 4 vodky. Luxus zatiaľ. Koľko stála, že 4 lampy? Páco, No, Aké to je? také staré, nie? Co ste boli kúpiť? Jedlo, bo v škole nevaria. Manžel, máš vestu?
Nemáš? Ideme na Ukrajinu. Podložiť. Ty podložiť, čau. No, Marco, dávaj, ľahaj pod zem, nie? Ľahaj pod zem. No, takže, jak sa má, tak... Jak si na to? Za 10 minút sme tam boli. No, a kto sa operuje samo, nie? Hej. No, tak pohode, to čakáme 20 minút a my pohode. Hej. To už vieš. On má stále čas, debil, vieš. No, vieš čo? Tam hore som pasol. Tam hore som pasol veľko. Ja som tam pasol kamzíky. Hej, čo tam pasol? Niky Miňaj. To bolo celkom teplo posledné dní, takže... Potom. Dobre, čiže dali by sme to... Dobre, no. Co? Neviem, čo ten tu robí s tým objektívom stále hore dole. On si myslí, že točí Logan Paul vlog, vieš. Ale tak to ne. Takto som skončil dneska. Cúvala ryba s rakom a Petruška s pastrňakom a cibuľa s česnekom a Marcel s reprákom. A ide o to, že to nemôžeme bušiť hudbu na. No však hovorím, že toto treba akože hrať. Marcel, ty aj nefúkaj. Ideme do basy. Hej? Myslíš? Dúfam, že nie. Nie, ale spím. Pozerajte ľudia, hej. Dvor bočíka. Hej. Môžeme. Tu státek. Oviacky še pásum na kosáže. No. Vítajte v dnešnej relácii po stopách Slovenského národného povstania S Milanom Rastislavom Štefaníkom osobne. A Štefan Benko. Neosobne. Som zastupujem. Takže ja si vás dneska ukradnem, takže tento vlog budem dneska robiť ja. Proste, lebo Kiko to nevie, hej. Tu je náš Marcelinum. Povedz niečo do vlogu. Zima mi je. Zima ti je. Môj zlatý. It's ice. Ice, baby. Ešte 90. 100. Táto pani, co ide teraz za mnou, tá кабелку Мариадну, знаешь, а то мы в той кабелке неженьку, сигареты, сподобать, alebo možno еще блики. Ej, ty bročová hlavička, priukáž sa. Počujte, ale to je úplne hebký sneh, pozri. Jak som kožu. Dobre, teraz dáme stretávku so Samom. Ale Sam má taký trošku... Jasné, že musíš aký... Dzień dobry. Žízek. Brambory a kolbása. Štefan som sa včera vydal za toho Krištofa. Aj vás som včera spal, nech sa vám dali do hrobu. Ja som včera rozprával. A čo? Tak stali sme sa súčasťou tohto klipu z toho dôvodu, že Koláčkovské trio už dlhšie sledujeme a teda aj ich úspechy a chceli sme ich spoznať aj naživo a teda mať aj taký pekný zážitok spoločný. S natáčaním nemáme, ale prišli sme zaimprovizovať. A čo vy ste tu? A viete to tak? Prichádzka? Pohode? A vy ste z Refresheru? Zo Startidapu. Yes! Ten nemám rád. Sigma. Dobre, poďte, kľudne, počúvajte, môžete ísť dole, pomáhať. Ale brutálne si. A čo tu máte? A točíme klip. No tak to super. A jaká hudobná skupina? Koláčkovské trio. Jaké babské? Koláčkovské. Laskovské? Ja vám to ukážem. Však ho ľutujeme, že sme práve ten najväčší. Však ale čo, niečo nepustíte, to už ste, to? No... Však si nájdete na YouTube. 14.2. bude nová pesnička z dneska. Ešte raz, čo to? Áno. Toto, čo natočíme. No sranda. A niekde na Instagrame alebo niečo, chlapci? Na YouTube, na Instagrame. Ani už dobré. Pozdraviť do vlogu, toto je náš vlog. Čau, iba čas trávku. Už pozdravujem Matúša Smolenia. Ja som to počul, ale je to fakt dobré. Ďalšie. Opa. Super. Jo, dobre bolo, no, takže sa môžeme uzavrieť, ne? Môžeš ukázať krásne, aha, lietadlo.
Krása. No dobře. Asi to môžeme uzavrieť. Ďakujeme veľmi pekne Ondrovi Malachovskému za auto. A tu náš... Všetci tu! Priatelia! A Kiko, ďakujeme za zabery. Je takoho mi žaľu. Peťan! Sopo! Hej, hej, vesele. Marcelko, kde si? Dobre? Slušne? Zle. No, asi celú robí to hovorí, to jak... Ako sa cítite v 7. mesiaci tehotenstva s týmto pánom z Mercury Market? Pomaly už ideme na svet. No ešte Maria Terezia Nebožka ich vyrobala, pána. Toto tu je zabité, akože. Toto? Co ty piješ vodu? Voda dobrá len v kolene, nie do hardla. Milí priatelia, vítame vás na večeru u Rusnaka. A hrajte. Vítajte, apartman blok. Tady môžete vidieť jeho krásny. Dneska budem všetci. No ne, nemusíme kamerovať. Hej, a to ty musíš, bo ty si ešte. A to je celé. Viviendo de aplausos envueltos en sueños, de tanto gritar mis canciones al viento. No soy como ya no sé lo que siento, me olvidé de vivir, me olvidé de vivir. Mamo! Mamo! Ajde, mašeri! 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 Ao? No to... Ako dušom sa robíte? Bavím sa s vecami. Ty báste mi, že to bámi nerobíte. Zajde. A to kulára zobral? Pozdravujem všetkých mojich fanúšikov. Ktorí sú tu s nami? Aj nie sú. Na zdravie, chlapi. Na zdravie. Mamo! Mamo! A prečo, keď pôjdem na Slovensku, že je dobré ráno? Tak čo je večer? Jani, neštartuj tú motorku. Ty si povedal, že... To ti nikto nechce. Samosvolný vyperák. Vypni sa. Zapni sa. Super, super. Fajčo, prvýkrát som počul chlapcov a idú už bomby. A má fajnú bačovskú špínu. Šprnácka jak... Od Jana Slavíka z Československa má talent.
Marko Polo, Martin. Ďakujem, že ste prišli. Martin! Ale nie. Ale nie, on ďalej nevie počítať. On iba raz, dva a tam dokončí. Trošku negramotný. Soriška, jak sa máš? Daj sa rúzne. Ty točíš? To je vír. Debil. Cześć, ma Kopczak, zastupca Kopczaka. Ja som Palio, on je on. Chłopiec młody, nie boi przeżyć.